na ktorý, ako už to nám bolo povedané, že si rozumieme stále a už sme si povedali, dneska tu nám boli aj druhí ľudia a tu nám mladým ľuďom chcem povedať to, že treba sa sem chodiť tiež a povedať svoje názory aj častejšie a proste aj každý týždeň, keď treba a povedať svoje, ako to vy vidíte, lebo vás sa to tiež týka, ako aj mňa, tak sa to týka tiež aj vás. Dobre, ďakujem.